Čaute, ešte na videjku dneska a tu máme nejaký free, tak to si vezmeme. Jo, taký som naspitovaný. A ľudia, toto je nejaká random hra, ktorú som našiel. Že neviem, čo to je za hru, ale je aj taká jedna podobná. Áno, práve ten sú mi vadí. Tak, poďme na to. Among Cash. Toto bolo tesné. Máme 25 000 a zároveň jednu, no. Poďme na to, nech to máme skrku. A chudák typka. A toto je od, kamo, môžeš mi povedať, aký level? 25, ja mám 27. To by som mal... Kašľuň na to kvôli, tu je, aké bu... Kamo, chcem rebuild. Dávajte na ten rebuild. Prezrábam 1,5 a to čulí, tu čují. No čo už, no. Poďme na to, zarobíme, vyrobíme a robíme. Ide sa, ready 5 speed, tým lepšie to bude. A ja som zdechol. No to je epika. Ja to dám tieto blbosti rád urobím. Ja to je čo nie na plus 1 je 4. Zjebatika. Hej. Konečo mám rýchlo, 20 kamoško. A čo vodička, áno. OK. A ideme tu. Toto bude ťažké. Poďme. Tak koľko 8 minút. Nie, my dáme tých 50, aby to bolo extrovné. Toto by som mal prejsť, alebo to risknem. Viete čo, ľudia? Risk je zisk, kámo. Ping, 50 minút, game pause. A pik. A ideme ďalších 50 minút, aby sme mali čím viac tohoto. No, no, áno, tým viac tohoto. No, my tu ako keby spočkáme. Jo, a to je za 500 víno, a toto ma nezaujíma. OK, máme už máme 21 000. Káva sa spidovaný. Týpek zechol. Tak nič. Ja zechnem znova. Lebo ja neviem takéto minihry z tému hrať. Ale to nejaký... Ale sedí pri tom nejaký Číňaň, ktorý vytvoril ako tému pred chvíľkou. A povedal si, ja vytvorím ako buble, kugle, a ten týpek, mene som Sigma Boy. Kamo, nech mi to neukazuje, game pause, kamo to čo je? Čo mi tu ukazuješ? Čo si myslíš? Vole, jednu, ale... Ideme tu. No, ukáž, jak sa nám... Ne... Ja musím ale tamto skúsiť, kamo, ako ide to rýchlo. No, počkajte, idem sa teleportovať na ten level, kde je 50 vinov. A toto, jak som spomínal, ale toto by som chcel vyskúšať, ale sa bojím. Viete čo, ja sa tu ľudia môžem dostať. Ty vole, prečo tu tam nechce skočiť, ale čo musí... Jaj. Toto ne, win upgrade, neviem, kde získam. Kamo 4 hodín kráťu, kamo. Ale ten týpek iba ráno stál, boli aj s mobilom išiel na hajzel. A čo tam grantil, kamo. Mane XPčka, kamo. A potom sa joinul a povie si, idem sa, a potom si všme, nemám Bobox, ja nemám Bobox. Ja nemám Bobox. Ale toto ani neskočím, kamo. No to neskočím. A čo som ja? Počkaj, tu mám niečo. Počkaj, 15 000. Ale je to už vyzdvihni. Hodím to do recykla. A ty tam čo behaš? Počkaj, idem s tebou. Ideme. Chicken Steven Stivali Pero napísanie.
A typeka predbieham, lebo som Sigma. Tung, sahu, sahu. To vidím v tom nejaké streamy. A tam viete, čo ľudia stále je? To ma zaptím a tam iba také, že také, počkajte, zaptím a ja iba skúsim, hej? Ja takéto hry mám rád. Takže by môžete odporúčať. Ešte pozriem jednu takú originálku. Je veľa od nej kopí. Komu tak, ale mňa je minklo. Ale čo tady máme? Neviem, prečo mi tak po tej dobe mobil seka, ale asi bude treba kúpiť nový, lebo mi dosť seká. Už ho mám pol roka, kámo, ale nevadí, no. Každý mobil sa raz vyjde, kámo, ale to ten Redmi, no toto video bude mať nejakých 10 hľadnutí. Minimálne 10 hľadnutí podľa mňa, nie viac. Ale čo si dáme? Ja chcem mať viac vino, kámo. Už som viac vino. O čo? Viny sa vždy hodia a keď ja umrem, tak umrem. Ja fakt asi neviem, čo tu typek píše. Ježiško, Juška, čo to napísal. Že kámo sú typek rekliši. Tak ja, ale fakt som, kúkajte, ja som bebel. Aha, to je aký tung sahur. To je tung sahur, či čo to je? Hejte tung sahur, asi ja neviem. Ľudia, mňa sa nepýtajte takéto blbosti, ale to je asi balerina kapucína mule. Daj mi tých 120 viníkov a tie sa teleportneme tam, kde boli a vidíme tieto. Takže o 3, 2, 1. Dobre ľudia, mám tu 500 viníkov a to som si zapäť, ako to mohlo byť. Trošku viac, ako iba 20 speed, ale dobre, kámo. Ako fajn, ideme, teraz vám ukážem, keď na speedovaní som. Kúkajte, toto bude testé. A prečo mi to zase ukáže aký červený event? Získate tam 5 miliónov, 100 miliónov, 67 miliónov. A viete, to bude fajnové a bude sigmové. Toto určite tam bude, bo to taká pesnička. Tung, sahu, sahu. Ma ding, dung, a poslala ma to do ríci. No dobre, to bude bomba, toto video, ak sa ti páčilo, nezabudnite like, odber, myslím, že tak čau.